Ahojte, koľkí z vás majú doma v stodole Zetor? Klasiky ako 69 alebo legendárnu 25, ktorú máme všetci radi. A čo budúcnosť? Poďme sa na ňu pozrieť. Zetor série 6 prichádza ako nová budúcnosť tejto brnianskej značky. S výkonom až 171 koní, krútiacim momentom 699 Nm a nosnosťou zadného závesu až 7 tón zvládne aj ťažšie práce na poli. Prevodovka ZF s 30 rýchlosťami vpred a 15 vzad ponúka jednoduché ovládanie. Pre náročnejšie úlohy sú k dispozícii aj plazivé prevody. Kabína je navrhnutá pre komfort, vďaka klimatizácii, pneumaticky odprúženému sedadlu a ovládacím prvkom by mala byť práca menej náročná. Sami sme zvedaví, ako bude vyzerať finálny traktor z tejto legendárnej dielne. Viete, ako sa hovorí, Zetor je najlepší. Čaute.